Čaute ľudia pri novom videi a dneska je špeciálne video. Dneska je FIFA 23, zahráme si FIFA 23 a ukážem vám aj PlayStation 5, takže počkajte, tu je nová a dobre a ideme na to. Takže dáme si telefón tu a máme. A ideme najprv do tréningového šište. Dobre. A máme. Urobím si ešte jednu vec a to je... Čakajte, hop. Takže ideme a vystrelíme. Teraz ideme priame kopy. Tu. Dáme si jednu točenú. Čakajte. Takže jednu si dáme stade to a potom pôjdeme na penalty. No, nedávame. Takže ideme na penalty a to bude Courtois. No, nedal. 5 penalt. Dobre, takže ideme teraz, dáme ukončiť, pôjdeme do herní režimy, rýchle hry, Pulisic, dáme si série A, klasický zápas, takže si dáme série A, to je Taliansko, dáme si ten najslabší tým a to je, ktorý má jednu hviezdičku. Čiže budeme sa pozerať, to je Latium. To je viditeľ, to je obracenie. A Monza. Tento má 4,5. Sassuolo má 4 hviezdičky. Tiež má Spezia, má tiež 4,5. Turín má 4 hviezdičky. AC Milan, čakajte, pozriem sa, ktorý má už. Takže si dáme druhú lígu, ktorý má jednu hviezdičku. Alebo aj 3, alebo aj 2. Takže si dáme Citadela proti... Dáme si, čo treba, napríklad z talianskej ligy, napríklad... Čakajte, druhá. Čo ja robím? Keď si dáme AC, napríklad, nie, čo má 5 hviezdičky. No, Inter Milan. Aké dáme dresy týmto? Takéto? Takéto. Týmto dáme, zvyčajne majú takéto dresy. Dáme ok. Dáme Citadel. Lautaro Martínez.
Takže ide Castrati, Donnarumma, Bisetti, Bertino, Malanta, Paván, Pika. Prepačte. Doriti. Bastoni, De Vrij, Skriniar a Kalon. Dobre, ak sa vám bude ľúbiť toto video, dajte odber a like. A dáme im, čo si myslíte, koľko im dáme gólov? 20? Podľa mňa takých 4 góly. Či? A... kapitán. Dobre, ideme. Táto. 0-0. Takže robíme triky. Dobre, na to idem. Aha. Donnarumma. A skúsime tie nožnice. Skúsime nožnice. Aha, tak nie. Skúsim takéto. Zvolia nožnice. Aha, tak nie. Nevyčili mi to. Well, the best players can play inside areas, and he can certainly play inside areas, in and around the box. His creativity is excellent. Playing little 1-2, balls round the corner, linking up with other teammates, just to have that little bit of penetration. He's going to be key to breaking down this. Kde to jako tam? Takže ak dáme... dobre. Skúsime taknúť. Dobre. Kde si? Ale nerobí, to som len teraz stál. Mama.